Ahojte všetci, vítam vás na mojom Patreone. Toto je prvé video, ktoré vzniká za vašej podpory a pre vás. Čím viac vás bude, tým bude takisto aj tých otázok, aj odpovedí viac. A dozviete sa rôzne zaujímavé veci zo zákulisia môjho ateliéru, rôzne odpovede na vaše otázky. Hneď prejdem k prvej. Dostala som dnes takú otázku. Aké ceruzky používam a čím gumujem. Pre vás, ktorí kreslíte portréty, je veľmi dôležité vyberať si správne ceruzky. Ja som vyskúšala rôzne značky. Som spokojná s viacerými značkami, ako je Faber-Castell, Kohinoor, Creta Color. To sú tri, ktoré v podstate používam najčastejšie, čo sa grafitu týka. Vrelo odporúčam Kohinoor, vyrába mnohé zaujímavé užitočné výrobky na umeleckých online shopoch aj v obchodoch. Aj v obchodoch s umeleckými potrebami sa dostanete k rôznym sadám. Tuto už mám použitú, ale takto nejako môže vyzerať. Kohinoor, toto je špeciálna sada Gioconda, ktorej som mala aj takéto grafitové tuhy, ktoré sa dajú kúpiť v rôznych mekostiach, rôzne tvrdé. 4B, 6B, bola tam aj guma, dajú sa kúpiť aj takéto trojhranné ceruzky hrubej tuhé, toto je rozdiel medzi klasickou. Lepšie sa to drží v ruke, ak potrebujete zase zakresľovať nejaké väčšie plochy. Preto je takisto dobrá aj táto grafitová tuha. Tých ceruziek grafitov je veľké množstvo, môžete si vybrať, aké vám budú vyhovovať. Táto je napríklad takáto obdĺžníková, ktorá sa vám lepšie bude držať v ruke. Ceruzky, s ktorými kreslím portréty najčastejšie ja, je to značka Creta Color, je to rakúsky výrobok, rakúsky výrobca. Tieto ceruzky mi vyhovujú oproti Kohinooru v tom, že v drievku je objemnejšia tuha. Nemám tu teraz ceruzku Kohinoor, ale keď si pozriete potom detailnejšie vaše ceruzky, tak mne vyhovuje to, že je tu viacej tuhy tejto ceruzke. Rada nad zlato, dávajte si pozor na to, aby vám ceruzky nepadali, pretože ak vám ceruzka raz spadne na zem, ako sa to pred chvíľou stalo mne, ale to bola grafitová tuha, nič sa nestalo, super. Ak vám spadnú, môže sa stať, že sa vám tá tuha vo vnútri poláme a pri strúhaní sa vám bude drobiť, takže držte si ich naozaj ako poklady v nejakej špeciálnej kazete a dávajte si na takéto veci pozor. Pri kreslení je dôležité používať takéto papierové roztieradlo. Moje je už dosť použité, dajú sa takisto kúpiť v rôznych hrúbkach. Od tenučkých, pre malé detaily, až po hrubé. Moje nie sú nové, už vidieť, že niečo majú za sebou. Odporúčam kúpiť si plastickú gumu, pretože aj to je rozdiel, akú si kúpite, na to prídete časom, ktorá vám viac vyhovuje, niektoré sú také suchšie. Takže treba si vyskúšať viacej výrobkov, ktoré vám najlepšie sadnú. Výhoda plastickej gumy je v tom, že si ju môžete rôzne tvarovať a dosiahnuť tak rôznu hrúbku. Podľa toho, čo potrebujete gumovať, buď sú to malinké detaily alebo nejaké väčšie plochy, tak podľa toho si to viete upraviť. Plastická guma. Ceruzka by mala byť správne dobre naostrená. Je to aj kvôli tomu, že sa vám lepšie bude pracovať s tým šrafovaním, aj kvôli detailu samozrejme. Pýtali ste sa ma aj na to, akú gumu v ceruzke používam. Takisto mám zakúpenú už takúto maličku mám, musím si novú kúpiť. Ktorú si samozrejme, keď si dobre naostríte, tak viete krásne gumovať rôzne malinké detaily okolo očí, najsvetlejšie miesta vo vlasoch. Ak si potrebujete predkresliť určité jemné
svetlom osvetlené vlásky alebo nejaké úplne jemnulinké detaily. Slúži na to takýto, nepríde mi teraz na um, ako sa to presne volá, ale je to takéto špeciálne rídielko. Takisto sa dajú kúpiť s rôznymi hrotmi, maličkými alebo väčšími, podľa toho, aký detail chcete dosiahnuť. Pracuje sa s tým tak, že si vlastne do toho výkresu predkreslíte jednotlivé línie a keď po nich potom kreslíte grafitom, tak vám tie línie ostanú biele. Treba si to vyskúšať. Čo by som ešte povedala? Existujú aj takéto grafity ako Progresso. Tu mám tiež Kohinor. Čiže to je takáto špeciálna, nie drevená tuha. S týmto sa veľmi dobre pracuje pod takýmto uhlom. Nekreslíte priamo, ale šikmejšie. Neviem, čo by som ešte povedala, ak som niečo nezodpovedala, tak mi kľudne píšte správu, môžete mi kľudne nechať nejaký komentár. Ak máte otázky, takisto ma môžete kontaktovať na mojom maili henrieta.kovačova@gmail.com, kde môžete písať námety na ďalšie videá a budem sa tešiť na vaše správy. No a aby som samozrejme nezabudla, bez dobrého výkresu nemôže vzniknúť, na čo by ste kreslili, že? Nemôže vzniknúť dobrá kresba, takže takisto si treba nájsť ten výkres, ktorý vám bude najviac vyhovovať. Dobrý výkres nesmie byť príliš hladký, aby na ňom grafit dobre sedel, aby zanechával dobrú stopu. Na budúce si zodpovieme ďalšie vaše otázky. Teším sa na vaše námety a prajem vám pekný deň.